Dámy a páni, pokračujeme v našich volebných dueloch. Dnes večer sa v štúdiu Teatry stretnú kandidáti strán Smer sociálna demokracia a progresívne Slovensko Robert Kaliňák a Ivan Štefunko. Vítajte pri sledovaní ďalšieho volebného duelu na Teatry. dámy a páni, vážení diváci Televízie Teatry. Dovolte mi, aby som aj vo vašom mene v štúdiu Televízie Teatry privítal Roberta Kaliňaka a Ivana Štefunka. Dobrý večer. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Dovolte mi krátke vizitky vás oboch, aj keď určite vás diváci dobre poznajú. Robert Kaliňák je zakladajúcim členom strany Smer sociálna demokracia, pôsobil vo funkcii podpredsedu vlády a ministra vnútra, vyštudoval právo na právnickej fakulte UK, podnikal v gastronómii, pred istým časom chcel odísť úplne z politiky, napokon však opäť kandiduje na poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Ivan Štefunko je bývalým predsedom progresívneho Slovenska, v súčasnosti pôsobí ako aktivista, bol prezidentom či predsedom, ďakujem pekne za opravenie, Mladej demokratickej ľavice, je kandidátom PS na poslanca Národnej rady a chýba mi e, údaj o vzdelaní. Vyštudovali ste? Vysokoškolské v Paríži a v Banskej Bystrici. Ďakujem veľmi pekne. Takže toľko krátke hodnotenie. Technicky, páni, každý z vás má k dispozícii 10 minút časomieru. Vidíte tu pred sebou. A na záver minútu na priame oslovenie občanov tak ako uznáte závodné, bude vám patriť 60 sekúnd. No a také približné hodnotenie od občanov sa dozviete už ku koncu našej relácie. V tejto chvíli spúšťame aj hlasovanie na našej stránke TA3.com, kde, vážení diváci, môžete vyjadriť to, či vás presvedčil jeden alebo druhý z našich dnešných diskutujúcich. No poďme na to, ak chcete reagovať, prosím, do diskusie sa hláste. Pán Kaliňák, dnes ste sa dostali do ostrej situácie s Igorom Matovičom. Tak toto vyšlo. Tento rozhovor nebol plánovaný. Už sme ho mali určený dávno, no ale stalo sa to dnes. Nepovažujete za chybu, že ste sa nechali vyprovokovať? Pán aktor, ten čas je drahocený a nebudem míňať na Igora Matoviča žiaden čas. A okrem toho, čo my dvaja si máme, čo o Igorovi Matovičovi rozprávať, proste prišiel, chcel narušiť našu tlačovú konferenciu. Politická práca patrí k základným právam. A my sme bránili vlastne porušovanie zákona, ktorých urobil niekoľko. A myslím si, že presne to, čo urobil, tak to aj skončilo, tak si to plánoval. A keďže policia nezakročovala, tak sme tie práva chceli obhajovať a aby upustilo od svojho protiprávneho konania. To je všetko, čo k nemu poviem. Dobre, ale tá polícia je tam na to, aby držiavala poriadok na to, tam nie ste vy, aj ako bývalý ale minister vnútra. Polícia tam bola a nezakročovala. Pán Štefunko, v istom čase, keď sa viedla ešte predvolebná kampaň predchádzajúcim voľbám, tak aj progresívne Slovensko a plus, teda zo stranou spolu, tiež mali také prvky konfrontačnej kampane s použitím sloganov ako poďme do nich. Mladá sila, vyhodnotili ste to v tejto kampani ako chybu? Áno, vyhodnotili sme to ako chybu. Myslíme si, že to nebolo úplne správne. Ľudia potrebujú mať po pokoj na život, na podnikanie a preto sa správame teraz úplne ináč. Aj keď treba povedať, že vtedy to bolo úplne ináč, my sme sa nemali žiadny fyzický kontakt s tými ľuďmi. A mne to úplne zvláštne. Ja nechcem teda ako keby súdiť medzi, medzi dvoma ľuďmi, ale myslím že to bolo veľká, veľké varevný prst pre občanov, že vlastne Trojnásový minister vnútra sa vlastne bije s bývalým predsedom vlády. To sme videli v iných krajinách, sme si vždycky mysleli, že nič také sa na Slovensku nemôže stať. Ja si myslím, že ako minister vnútra bývalý emeritný ste mali počkať na policiu a vlastne nechať to vyriešiť. Ale podľa mňa si to uvedomujete, len to teraz nechcete strácať drah drahotezený čas. A ja som si vôbec neistý, či vôbec v iných krajinách sme niečo také videli. Tu naozaj máme na Slovensku situáciu, ktorá je nevydaná aj v histórii väčších demokracií a krajín. Chcete reagovať? Ja si nebudem ten čas naozaj míňať na Igora Matoviča. Jedinú vec, ktorú tomu poviem, je, že všetci dlhodobo tolerovali absolútnu aroganciu, drzosť a brutalitu a agresivitu Igora Matoviča. A mojou úlohou, ako aj šéfa volebnej kampane, je absolútne chrániť tak smer, chrániť jeho kampaň. Ja som si išiel debatovať, ať on zautočil, sami ste to videli. Proste celá situácia sa zhrla po tom, čo vlastne a, začal kopať. To je celé, čo k tomu poviem. Ja si myslím, že nikto takú situáciu nemá rád, ale proste brániť svojich ľudí musíte. No, z vecnej stránky mal ale Igor Matovič pravdu, keď vedel, že potvrdenie o zotrvaní, ktoré teraz využívajú nelegálni migranti, bolo zavedené za vašej vlády. Prečo ste nepodporili jeho zrušenie nedávno na mimoriadnej schôdzi? To naozaj nedáva logiku. Pán redaktor, z vecnej stránky nemá pravdu. Ustanovenie, ktoré vydáva potvrdenie o určitej možnosti zotrvania pre utečencov, ktorým bráni vydanie ich situácia v domovskej krajine, je tu od vzniku tohto zákona, len sa inak volalo. Predtým to bol tolerovaný pobyt a zmenil sa, aby tam to slovičko pobyt vypadlo, tak sa to zmenilo na toto uh, zotrvanie. Čiže bol aj predtým, aj vám to môžem ukázať, je to veľmi jednoduché. No, robí to problém. A, a v zásade to, či... nerobilo to problém ani predtým a dnes to začalo robiť preto, pretože sa pán Orlovský aj s celou ostatnou partiou v rámci Migračného úradu rozhodli zmeniť migračnú politiku. V roku 2015 ten problém nebol a aj sa tá tým spôsobom zastavila. Nie je možné vydať akýkoľvek identifikačný list tomu, kto nemá platný doklad identifikačný. Proste žiadny doklad, ktorý vydáva cudzinská policia, či na trvalý, dlhodobý pobyt, krátkodobý pobyt, pracovný pobyt, modrú kartu, uh, tolerovaný pobyt alebo tento musíte byť identifikovaní svojim e, e, pasom alebo akoukoľvek identifikačnou kartou. Nie je možné vydať bez toho. To je prvá vec. Po druhé, ak nepustíte migrantov na územie Slovenska, žiadny papier vydávať nemusíte. Čiže problém naozaj nie je v papieri, v jeho aplikácii, že sa vydáva ľuďom, o ktorých neviete nič, ani neviete, či sú zo Syrie, ani ich neprevíríte, či vôbec vedia arabsky alebo podobné veci. Čiže to je porušovanie zákona samotné. Stačí jedno zavelenie ministra vnútra, ktorý vydá pokyn, že nevydáva ten papier ďalej. A, mož... a chcel by som sa opýtať, že kde by bol porušený zákon? Nikde. Tí ľudia patria pod readmisnú zmluvu, jednoznačne prichádzajú z Maďarska a na základe readmisnej zmluvy majú byť zadržaní a vydaní cez readmisnú zmluvu späť do Maďarska. To je pravidlo, ktoré sme uplatňovali my a práve preto sme boli schopní odražať všetky tieto migračné vlny. A ak by sme mali šancu na to, aby sme znovu túto vec mohli riadiť, tak sa tá vec dá vyriešiť do niekoľkých týždňov. A je to presne o dodržaní zákona. Kontrolovať hranice, to, čo vyzývame vládu, aby nariadila uzavretie hranic a mohol platiť systém vonkajšej hranice na hranici s Maďarskom, aby sme boli schopní zaistiť každého nelegálneho migranta, ktorý napriek tomu prekročí hranicu a aby sme uplatňovali rádmyslnú zmluvu a mohli vydávať späť do Maďarska. To je celé. No ale potom prečo ste nepodporili tú mimoriadnú schôdzu, na ktorej malo byť to potvrdenie zrušené? Pretože v druhej časti toho zákona to ešte zhoršovalo, to znamená obmedzovalo to, aby ste vôbec nemohli začať vydávacie konanie tých ľudí. To by znamenalo, že by ste úplne súhlasili s tým, že by to bola tranzitná migrácia a vy by ste museli povinne strpieť tranzitnú migráciu. Ten stav, ktorý je dneska na Slovensku, kde v každom jednom meste máte množstvo migrantov, ľudia ich vidia všade. Viete, prečo sú všade? Nie, že oni by prichádzali zo všetkých smerov, ale pretože policia ich z toho veľkého krtišu rozváža do celého Slovenska. Tesne vedľa našej tlačovej konferencii, vedľa úradu vlády, bola sk veľká skupina migrantov, ktorí sa kúpali v tej detskej fontáne, ktorú ako mal slávnostne pán primátor mal urobiť pre deti, tak tam používali ako svoje hygienické zariadenia tú mestskú fontánu a nikto s tým nič nerobí. Zbláznili sme sa. To treba zastaviť hranice a zabrániť toku nelegálnej migrácie na Slovensko. Nemusí ísť cez Slovensko. Len vláda sa rozhodla, že chce, aby išla cez Slovensko. A to je náš rozdielný postoj. Preto vyzývame vládu, ak je schopná zavrieť hranice kvôli Globseku musí byť schopná zavrieť hranice aj pre bezpečnosť občanov. Pán Šifunko, nelegálna migrácia je naozaj realitou na Slovensku, nepopierateľným faktom. Nechali by ste migrantov prejsť, alebo ste ich posielali tam, odkiaľ prišli? Aká by bola vaša politika? Samozrejme, odpoviem vám na vašu otázku, len chcel by som povedať k tomu, že ja mám pocit, že vám to spadlo z neba, tá migrácia. To je vlastne niečo, o čom točíte proste od roku 2015. Ešte ste aj povedali, že od roku 2015 ste to zastavili, ale ten smerácky papierik bol od roku 2018, ktorý ste vydali. Polícia tvrdí, že ho musí, musí vydávať, to znamená, že nie, že nemôžu. A keby ste sa pre zúčastnili tej schôdze a nechodili sa fotiť na hranice, tak vlastne možno by ste to mohli pripomienkovať a hovoriť tam. A čo sa týka, samozrejme, migrácia je veľmi vážny problém, pro ktoré, ktorému budeme čeliť. My sme za dodržiavanie v všetkých medzinárodných dohôd, to znamená, že samozrejme strážiť hranice, aby sa k nám nedostávali nelegálni migranti. Ale už keď sa k nám dostanú, tak musíme aplikovať naše zákony, ktoré máme platné. Ak nemáme ich mať platné, alebo chceme ich zmeniť, tak sa treba zúčastňovať v Národnej rady. Dobre, to znamená, neplatí to, čo tvrdia vaši oponenti, že teda progresívnou politikou a konaním pána Orlovského na Migračnom úrade sa vlastne zmenil celý pohľad na migrantov. A Uh, aj ten spôsob, ako k ním pristupujeme? Progresívne Slovensko má jedného poslanca v parlamente. To znamená, že neviem, o akej progresívnej politike hovoríte, keď vlastne nie, nie sme pri moci. To je prvá vec. Druhá vec je, že ako to ja vnímam, a nie som na to odborník, sa aplikujú platné slovenské zákony. Keď chce ich niekto zmeniť, má sa zúčastňovať v Národnej rady. Máš tým tým tým, tým? O, uh, naozaj ja nechcem byť ani útočný, ale proste je pravda, že sa v tom nevyznáš. Ten zákon hovorí jasne, že to vydá ten papírik, pokiaľ nie je zaistený ten človek. A my hovoríme o tom, že ich majú zaisťovať. Keď sú zaistení, sa tie papieriky nevydávajú, lebo sa v tom zaistení pripravujú na readmisiu. Čiže nie je to pravda, nie je to treba zmeniť. A platí, že tento papierik platil aj v 2015. Len sa inak volal na tie isté parametre. Nebudeme miňať čas, aby som vám zákon vysvetloval. Ale stačí, keď si ho prečítate. Ja vám to veľmi rád po relácii ukážem, aby ste vedeli, že máme pravdu. Takže nie je to pravda, čo hovoríte. A nič by nevyriašila tá schôza. Základom je Pravidlo, ktoré je v zákone, začať chrániť hranice. Keď podporíte to, určite aj vláda sa bude od. A nehovorte, že vy máte jedného poslanca. Polovička vaše kandidáty sú ľudia, ktorí doteraz pracovali na najvyšších úrovniach tohto štátu, vrátane IFP a podobne. Polka tých ľudí sú generálni rejiteľe sekcií, pán Šefunko. Se ja mám rád, keď sa hovorí pravda a, člo, a nič sa nezakrýva. Jednoducho, progresívne Slovensko posledné tri roky svojich kandidátov malo vo vysokých funkciách, takže určite sa zásadným spôsobom podielal na riadení tohto štátu a má svoju zodpovednosť na tom, jak Slovensko dnes vyzerá. Ja som poprvé hovoril o parlamente, to je prvá vec. Po, o ľuďoch, ktorí sú na vysokých pozíciách, neviem, ale zase je to vizitka, dobrá vizitka pre, pre progresívne Slovensko, že máme uh, ľudí, ktorí sú veľmi úspešný uh, v rámci verejnej správy. Ale potom to, sa to strašne bije s tým, že vlastne hovoríte, že nemáme skúsenosti. Jedni hovoria, že nemáme skúsenosti, druhí, že všetko riadíme. Je to trošku taký problém. úplne nie, pretože práve to, v akom stave je následom, je aj títo nominanti. Viete, ja ste tu boli 12 rokov, ste riadili túto krajinu. Za posledných 12 rokov sme tu boli 7, keby sme vedeli počítať veľmi rýchlo, a 5 rokov tu boli no. práve tieto pravicové vlády. Takže, pán Štefunko. Ja viem, že to sa dá naučiť, všade to píšu, viem presne, čo hovoríte, ale nie je to jednoducho pravda. Ďakujem pekne. Páni, poďme k ďalším témam, pretože táto konfrontácia vyplynula z témy nelegálnej migrácie. Dnes sa stali ďalšie záležitosti. Stále hovorím o aktuálnych témach. Naozaj každý deň nám prináša niečo nové a ťažko si vôbec písať scenár vopred týchto relácií. Aj tento som dokončoval dnes, pretože tam boli tie nové situácie. Nová je aj informácia, že pani prezidentka podala žalobu na ochranu osobnosti proti vášmu predsedovi Robertovi Ficovi a zároveň sa dostáva prezidentka do sporu s generálnym prokurátorom o paragraf 363 trestného zákona. Pýta sa ústavného súdu, či pán generálny prokurátor má právo odmietnúť podať jej informácie o týchto záležitostiach. Pán Štefunko má trošku viac času. Začne prvý, nech sa páči. Uh -huh. Začnem tým, že prezidentka podala alebo teda občianskú žalobu ja si myslím, že má na to úplne právo, lebo spôsob, akým sa k nej správa líder opozičnej strany, je teda mimo slušnosti a podľa mňa aj mimo práva. To znamená, že každý, aj keď je to politik, má právo na ochranu. Dobre, ale mali sme tu napäté situácie. Ak teda chcete pokračovať, tak vás samozrejme nechám. Mali sme tu ale napäté situácie medzi premiérmi a prezidentmi v podstate v histórii samostatného Slovenska nepretržite. Ale nepamätám si, že by nikdy, nikdy pán Kováč, pán Šuster, niekto ďalší postupoval. Tak myslím, že pán Kováč sa, sa teda snažil brániť. Aj sa, ale nie žalobou na ochranu osobnosti. Proste... Nebol fungo, nefungoval vtedy právny štát, to je prvá vec. A teraz vlastne prezidentka chce ukázať, že funguje tu právny štát a ide sa brániť občanskou cestou. Myslím, že každý občan mať na to právo. A tie útoky nikdy neboli také, že by sa dotýkali osoby, detí a tak ďalej a tak ďalej. Keď niekoho hovorili ste, že si tu máme hovoriť pravdu. Keď niekoho neprávom obvinilte, že je zahraničný agent a vlastne hovoríte o nejakých veciach, ktoré nie sú pravdivé, má právo sa brániť. Ale ja tu nie je na to, aby som obhajoval pani prezidentku, len to je môj posledný. A čo sa týka paragrafu 363 a reakcie generálneho prokurátora opäť činnosti pani prezidentky, nepýtam sa vás preto, lebo ste z progresívneho Slovenska, ale preto, že je to celo spoločenská Aha. téma, široko diskutovaná. Ako, ako o tom viem, tak pani prezidentka sa pýtala generálneho prokurátora na základe akých skutočností dáva tie 363. On povedal, že nepovie. Ona teda povedala, OK, ja sa spýtam ústavného súdu a vlastne si to vymôžem. Myslím si, že je to úplne, že férové právo hlavy štátu, ktoré má zodpovednosť z ústavy a vlastne strážiť riadne fungovanie ústavných orgánov. Takže to je môj postoj. Pán Kalinák, tieto dve otázky samozrejme rezonujú aj vo vyjadreniach politikov smeru sociálnej demokracie. Ako to vnímate, najmä teda tú prvú, čo sa týka podania žaloby na vášho predsedu? No a zase sme pri ďalšom kandidátovi Progresívneho Slovenska. Pani a Progresívne Slovensko je na to hrdé. Ja sa z toho veľmi teším, ale Progresívne Slovensko uh, malo podpredsedničku pani prezidentku, ktorá naďalej sa snaží Progresívne Slovensko podporovať. Po školách chodí aj pán premiér, prednášajú stredoškolákom o tom, ako majú voliť Progresívne Slovensko. To Mne to nikdy príde, to nie, nie to prosím, trošku aby, Ale si slúbili, s tým, sa, s tým nikdy sa musíte nehovoria. vysporiadať sami, ale z môjho pohľadu je potrebné povedať, že útok prezidentky aj civilnou žalobou na najsilnejšieho opozičného predstaviteľa je strašne slabé, hlavne vtedy, ak ani raz neskritizovala denník SME, ktorý písal, že tí, čo sa nechcú dať zaočkovať, sú uh, svine, ktoré majú, ktoré majú kvičať ako svine na bytunku. Najmä keď si uvedomíme, že progresívne Slovensko presadzovalo povinné očkovanie. To isté platí, že sa nezastala ľudí, keď minister obrany hovoril ľuďom do opíc a nepovedala ani slovo. A to isté platí, keď televízia nazvala protestujúcich ľudí dezolátmi. Z tohto pohľadu mi príde tá žaloba ako brutálne pokrytectvo, lebo aj len seba. Ona sa chráni len, keď o ňu ide. Ale keď má chrániť občanov pred takýmito útokmi iných médií a iných politikov, tak to nikdy nespraví. A to je zjavne typický prístup progresívneho Slovenska. Chráňa len seba. Uh -huh. ah. Prišiel trojka generálny prokurátor. No ja som v žiadnych právomociach to nečítal. Pani prezidentka si môže pýtať len od predsedu vlády a členov vlády, ale nie od generálneho prokurátora. A každý môže robiť len to, čo má napísané v ústave, ale generálneho prokurátora tam napísaného nemá. Teraz môžete reagovať, proštefán. Ona si myslí, že áno, ona ho menuje a okrem toho vlastne je to hlava štátu. To znamená, že ona sa spýtala ústavného súdu, budeme mať vyhodnotenie. No, samozrejme, že ústavný súd bude rozhodovať v tejto záležitosti, uvidíme, kedy to rozhodnutie padne, asi neočakávame, že bude známe ešte pred voľbami. Tak uvidíme, ako sa celá tá situácia vyvinie. Páni, otázkov je, keď ste teraz spomínali, pán Štefunko, vašich odborníkov, aké exekutívne pozície by mali zaujať v prípade, ak budete mať možnosť byť súčasťou vlády. Konkrétne vy máte záujem o nejakú pozíciu v exekutíve, vo vláde? Možno mi nebudete veriť, ale my sa sústredíme na, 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 na kampaň a na to, aby sme uspeli čo najviac. Samozrejme, keďže sme spoločne písali program, ja som bol jeden zo so spoluautorov a tak ďalej, tak sa prirodzene, nejaké akože špecializácie formujú a každý politik, ktorý kandiduje, by mal mať záujem vlastne pridať ruku k dielu a vlastne zúčastniť sa na správnom chode štátu. To znamená, že ja sa venujem celý svoj kariérny život buď inováciám, európskej politike alebo, alebo zelenej agende. To znamená, že to sú oblasti, kde ja mám ochotu a vôľu dať v svoj prínos. Hm. Smeroval som opäť, ale aj k vášmu predsedovi, tak ako v predchádzajúcich otázkach na pána Kaliňáka, či teda on je pripravený zaujať aj tú najvyššiu pozíciu vo vláde a v prípade, ak progresívne Slovensko túto šancu od pani prezidentky dostane? Myslím, že Michal Šimečke je prirodzene skromný, ale ja si myslím ako človek, ktorý má dosť veľké skúsenosti z HR a okrem toho však som zakladal naše hnutie. Je to človek, ktorý má extrémne skúsenosti, veľmi mladý síce, ale dosiahol relatívne vysoké pozície v rámci Európskeho parlamentu, stretáva sa so štátnikmi, si s nimi týka, myslím si, že úplne rozumie všetkým témam, ktoré máme v programu. V programe, to znamená, že je úplne pripravený byť premiérom, ale je skromný a nehovorí. Uh -huh. A ďalší členovia, my máte tam, ako ste spomínali, ďalších odborníkov, to znamená niektoré rezorty, ktoré by ste mali vymenovať? No, my si myslím si, že táto krajina prechádza veľmi dôležitým obdobím, kde je extrémne dôležité opraviť zdravotníctvo, nastaviť školstvo, aby produkovalo schopných ľudí do budúcnosti. To znamená, že to sú, to sú priority, ktoré chceme zároveň, ale potrebujeme byť v bezpečnom priestore, to znamená, že Európska únia na to. A k tomu potrebujete samozrejme aj financie, aj, aj spravodlivosť. To znamená, že my si myslíme, že by sme vedeli vlastne všetky, na všetky rezorty, by som povedať, ako e, dobre manažovať. Samozrejme, ministerstvo financí, samozrejme, že ministerstvo zdravotníctva. Ja som vám povedal, že naozaj sme sa o tom ako keby nerozprávali tak, ale myslím si, že na každú, na každú oblasť máme človeka, ktorý by veľmi dôstojne úspel Dobre, ďakujem veľmi pekne. Pán Kaliňák, už toto bolo spomenuté od pána Štefunka, vy ste trojnásobným ministrom vnútra. Chcete sa stať štvrtýkrát ministrom vnútra? Viete, čo nešiel som s tou ambíciou do toho? Predovšetkým chcem len to, aby sa tá politika, dajme tomu, zbavila takých agresívnych ľudí, ako je pán Matovič. A možno sa nadobudla nová teória, že sa môžeme prirodzene zo so sebou nesúhlasiť, hovoriť si argumenty a povedať si, že to nám je zvláštne. Viete, ako napríklad progresívne Slovensko nám neustále hovorí o tom, že chceme spochybiť našu zahraničnú politickú orientáciu. Pred chvíľkou to hovoril aj pán Štefunko o tom európskom ukotvení a NATO. Samozrejme, sme výraznou mierou prispeli k integrácii do Európskej únie, či už to bolo cestou šengenského priestoru, či už to bolo do do eura alebo do bezizové so svojimi štátmi. Len čo si ja tak pamätám, vy ste tak trochu boli proti na to. Čiže aj vy máte právo zmeniť svoj názor a, a v podstate to sú veci, ktoré sa hovoria o tom, že to považujem za neúprimné, pretože my máme jasne svoje zanešlo politické ukotvenie. Ale zároveň hovoríme, že musíme mať odvahu kritizovať a postaviť svoj hlas proti, ak s ničím nesúhlasíme, tak ako sme to urobili s povinnými kvótami, keď sa podarilo sa ich zlikvidovať. Čiže vždy je to o tom, že súverný názor, Suverénna názor Slovenska musí znieť aj naďalej. A na rozdiel napríklad od pána Korčoka, ktorý nie je súčasťou UPS, ale proste je budúci prezident, ktorý nemá problém s tým, aby Slovensko prišlo o svoje vetovacie hlasovanie Európskej únie. A to sme zásadne proti. Mm, sa opravím. páči, zareagujte. A... My sme viacerí intelektuálni v tom obloz, o, období povedali, že tak, ako sa bude rozhodovať do, o vstupe do Európskej únie, tak by sa malo vstúpať, v re, teda rozhodovať v referende o NATO. To len také malé. No, Ožaka, ale tak keby vám to primárne nevadilo, tak ja tak. nehovorím o to, ja to nespomínam. že to zlý názor. E, si, Na koniec že, to že, bol aj že, dobrý názor. Že... Ja len hovorím o tom, že... PS sa neustále snaží spochybňovať teda smer v mnohých oblastiach, napríklad zahranično pozitická orientácia, keď my sme len ničím iným ako suvereným hlasom Slovenskej republiky v Európskej únii. Môžete byť suverený hlas a spolupracovať s partnermi, alebo môžete byť ako Orbán, ktorý je proste vytlačený na okraj, nikto ho nepočúva, nikto ho nebere vážne. Myslím si, že pri tejto politike, ktorú robíte, sa to môže stať my sme teda vo vláde boli a čo si pamätám, keď bola silná veštvorka, tak všetci na západe dávali pozor, čo veštvorka hovorí a prispôsobovali niektoré zákony podľa toho, čo chce Stredná Európa. Ak sa toho vzdáme a táto vláda rozbila V4, tak je to veľkou chybou. Hlas V4 bol vždy veľmi dôležitý v ve Európskej únii a rešpektovali ho všetci predsedovia komisie. Pánu to zaujímavé slovné spojenie referendum a Severoatlantická aliancia. Jedna zo strán to otvára aj v súčasnosti. Keď malo byť referendum o vstupe, nemali by ste problém aj s referendum o výstupe? Myslím, že v tom období sme sa niekde úplne posunuli. Celý geopolitický kontext sa posunul. Na východných hraniciach máme vojnu, máme agresora Rusko, ktoré proste zautočilo na nášho suseda. A to znamená, že ja som veľmi rád, že sme v NATO, som veľmi rád, že sme veľmi aktívni v rámci NATO a keď si chce nejaká strana organizovať referendum, nech ho, ho uh, skúsi zorganizovať, ale myslím, že to bude úplne ako uh, fail, ako to bolo v minulosti. Čo sa týka, čo sa týka uh, napríklad Británie, viete, Británia si zorganizovala Brexit a teraz podľa sa minimálne, myslím, že 60% ľudí by naspäť vrátilo do Európskej únie. To znamená, že ide o to, že takáto medzinárodná politická orientácia a ukotvenie sa plánuje na, na roky, na desiatročia a myslím, že je dobré, že sme tam a, a som rád, že sme tam. Kedy si sme chceli patriť do centra Európskej únie? Zmenilo sa to, pán Kaliňák? Keď bude existovať bez pochyby, ale práve s tým suvereným hlasom. Je dôležité, aby neboli obmedzované práve tie názory, ktoré Slovensko chce, aby sme sa nepodriadovali niečomu, čo považujeme za nezmyselné. Že musíme vedieť povedať nie, keď to proste nedáva zmysel a preto právo veta má obrovský význam. Lenže jadro Európskej únie práve bolo o tom, že keď niektoré krajiny chcú ísť dopredu a v tom jadre ste chceli byť, tak sa vlastne to, to uh, suverené alebo jednohlasové hlasovanie malo ako keby uh, uh, zmeniť. A Štefánko, nebudem s vami úplne súhlasiť. Bolo hlavne o tom, že Slovensko ekonomicky veľmi dobre napredovali. Mali sme najnižšie deficity oproti tým, ktoré sú teraz gigantické. A bolo veľmi premiantným práve v rokoch 12 2013, 2014, kedy sme mali defláciu, klesali u nás ceny, životná úroveň sa zvyšovala a to bol základ. Preto sme patrí do centra. Boli krajiny, ktoré jednoducho ekonomickí hospodári nevedeli. A o to práve v tej chvíli išlo. Mm -hmm. Uvidíme, aké riešenia si zvolí vláda, ktorá vznikne, dúfajme, že čím skôr po predčasných parlamentných voľbách. Vy však máte vo svojom programe viac cieľov ktoré iné strany nemajú. Napríklad veľký dôraz na klímu, na zelené riešenia. Na druhej strane aj tzv. tie rôzne rodové otázky, kde už vám viacerí perspektívni koaliční partnery odkázali, že to teda nie je, že ani si nesadnú za jeden rokovací stôl, pokiaľ na nich budete trvať. Čo z toho vášho programu považujete za absolútne zásadné, pán Štefunko? Strašne vám ďakujem, že ste mi položili túto otázku, lebo vlastne prvú časť sme sa venovali incidentu, ktorý vznikol. Ja som ho vôbec ani nevidel. Ja som si pozeral prejav o stave únie Uršuli von der Leyen, ktorá vlastne hovorila o tom, ako je extrémne dôležité sa venovať zelenej transformácii, aby bola spravodlivá, aby sme sa sa posunuli dopredu, aby celá Európska únia bola konkurencieschopná. Lebo keď Európska únia bude konkurencieschopná, tak budeme konkurencieschopní aj my, lebo my sme veľmi projektsportná krajina. Na Slovensku bereme zelenú transformáciu ako niečo, čo je nám nanútené z Bruselu, pritom je to extrémne zaujímavá ekonomická výzva pre nás. To znamená, že my môžeme naše produkty, ktoré sa nielen u nás vyrábajú, ale aj vymýšľajú, uh, exportovať do zahraničia. Momentálne to nerobíme. A iné vec, okrem toho, je to veľmi sociálna záležitosť, lebo my vôbec nečerpáme európske fondy na, na zateplovanie domov alebo na, na, elekt, na fotovoltaické panely a tak atď. Toto chceme dať dokopy, na to dať veľkú, veľký dôraz a veľkú prioritu, aby ľudia pocitili... Uh, uh, Tra, zelenú transformáciu ako príležitosť pre nich. To znamená, že napríklad my chceme, aby na každej streche si mohol niekto dať a, fotovoltaické panely, aby ich prenosová sústava zapojovala efektívne, aby nečakali na to 3-4 roka a tak, ďalej, a tak ďalej. Bude to napríklad, toto bude kľúčová priorita pre nás. Uh -huh. A spomínal som aj tie druhé otázky. Chcete sa k nim vyjadriť alebo nie? Rodové otázky, kde napríklad KDH vám povedalo, že nebude o nich ani rokovať tak e, uvi, dôži, uvidíme, a uvidíme ako budú rokovať alebo nie. Progresívne Slovensko je liberálna strana, ktorá je založená na, na rovnosti medzi ľuďmi. My vôbec nerozumieme, prečo by mala byť jedna skupina ľudí ako keby že diskrim, diskriminovaná voči ostatnej. Vôbec to nikoho nestojí, nikým, nič im to nebude uberať, keď budú mať určití ľudia práva, ktoré budú rovnaké ako... Práve máme my, my dvaja napríklad. To znamená, že keď platia tie isté dane, tie isté povinnosti si plnia, tak môžu mať rovnaké práva. Chcete zmeniť ústavu? Pán Kaliniak, otázky na, otázky máš ostá, pardon. na otázky som tu ja, a ak dovolíte. Vy ste jak no, tak, no, ale viete, ale to, to, tak je, to tak je. Vedieme tu vedieme interviu a to má svoje pravidla. Pán Štefunko samozrejme môže zareagovať a chce, ale nemusí. Pán Kaliniak, Robert Sico pre nás novinárov najmä povedal veľmi zaujímavú vec, že teda ak by zostavoval vládu, dva týždne moratórium na akékoľvek informácie, čo je pre nás katastrofa ako pre novinárov, čo budeme bez informácií robiť. Ako to je myslené? Prečo to tak má byť? Je o to, že sa najprv majú dohodnúť veci, ktoré, ciele, ktoré vláda má dosiahnuť a potom až nejaké personálne otázky. To vždy novinárov zaujíma. Pred, pred voľbami, kto sa s kým spojí a po voľbách, kto bude minister. Ale to nie je téma. Téma je Slovensko. Téma je infraštruktúra Slovenska. Môžeme aj zelená ide aj všetky mnohé veci, k tomu sa môžete venovať, ale my nemáme základnú infraštruktúru dostávanú. A práve pre mnohé komplikácie to musíme zmeniť a musí sa musia tie ciele byť zásadné, aby sa ten život na úroveň ľudí fakt posunula veľmi výrazne a veľmi cítelne. A to bez toho, aby ste boli dohodnutí, nemôžete urobiť. A keď to budete každý hodinu mať tlačovú konferenciu, nespravíte zase nič. Mhm. Dobre. To je asi jediná důsobači. vec, kedy budeme úplne súhlasiť tiež si myslím, že krajiny, ktoré sú vyspojili demokratické, tak si vlastne dávajú čas, novinári ich netlačia, aby sa dohodli hneď. A vlastne v skutočnosti takéto veci vyhovujú starým harcovníkom zo smeru, lebo vlastne vždycky to vedia tak, ako keby rýchlo nejakým spôsobom uplácať a tak ďalej. Preto možno v demokracie by bolo netlačiť na tie politické strany, nech sa dohodnú na programe, nech si vydiskutujú veci, nech nie sú tlačení do všelijakých ako vylúčovacích metód. A potom by to bolo lepšie. No často sa politikov pýtam, prečo má progras, progr, programové vyhlásenie našich vlád, a teraz hovorím naprieč históriou, ako máme v samostatnom Slovensku, možno takýto rozmer. Uh, to znamená, uh, nie je tam popísané do paragrafového znenia v podstate nič, sú to len nejaké vízie, predstavy, myšlienky. Potom hádka o to, ako to vlastne bolo myslené, to sme zažili tiež vo viacerých uh, volebných uh, obdobiach. To znamená, čo programové vyhlásenie už konečne bude vyzerať ako telefónny zoznam a bude konkrétne, jasné, s celým na celé 4 roky, tak ako to má byť, ako to býva v Nemecku, ako to býva vo vyspolejších demokraciách, než je tá naša? Použijem slova klasika, netreba snežiť papierom, ako hovorí pán doktor Pará, ale je potrebné, aby to bolo konkrétne. Čo nemusí to byť dlhé, má to byť konkrétne. Človek má vedieť presne, čo za 4 roky čaká, prečo má byť kľud, prečo má byť odbornosť, prečo majú byť rýchle riešenia, ktoré pomôžu jeho životnej situácii. Ďakujem veľmi pekne. Už vám zostáva veľmi krátko času. Chcete ešte reagovať na túto moju otázku, ako má vyzerať programové vyhlásenie vlády a prečo nie je konkrétnejšie v našich prípadoch? Našich človek, vlády. ktorý sa venoval 9 mesiacov programu, by som len uvítal, aby bolo čo najkonkrétnejšie, aby to bolo kontrolovateľné, aby ľudia vedeli, že, vlastne, že aká vláda im vznikla, aby im dala čas, 4 roky zrealizovať všetky veci. Uh -huh. Keď je to na 2-3 vety, alebo 4-5 strán, tak je to proste zbytočné, lebo ten občan nevie kontrolovať, že či vlastne tá vláda robí to, čo slúbila. Ďakujem veľmi pekne. Páni, vyčerpali ste si svoj čas. Ďakujem veľmi pekne. Máme tu priebežné výsledky hlasovania, ktoré sa uskutočnilo na našej stránke ta3.com. Robert Kaliniek presvedčil 72%, našich divákov Ivan Štefunko 28%. Dámy a páni, teraz majú obaja duelanti možnosť osloviť vás priamo. Nech sa páči, pán Štefunko. Veľmi pekne ďakujem za váš čas. Progresívne Slovensko vznikalo ako projekt do budúcnosti, ktorý sa venuje Slovensku, aká by mala vyzerať, nejaké bolo, alebo aké to boli konflikty. Ja osobne som sa venoval celý život podnikaniu, ale aj o, rôznym aktivistickým uh, za, uh, záležitostiam. A je mi veľmi dôležité, aby Slovensko malo svoju budúcnosť. Budúcnosť modernú a európsku. Osobne mi je veľmi smutné, že mne osoba, obidvaja rodičia zomreli v našom zdravotníctve a v prieberu desiatich rokov a nevidím rozdiel v správaní nielen lekárov, ale aj hlavne inš infraštruktúry nemocnic. A je mi to veľmi ľúto. To znamená, že my chceme sa venovať zdravotníctvu, školstvu, chceme, aby ľudia sa vracali na Slovensko a aby si to zakladali svoje rodiny a aby neodchádzali tak, ako je to dnes. To znamená, že nevolte minulosť a chaos, ale volte budúcnosť, volte progresívne Slovensko. Ďakujem pekne. Robert Kaliňák. Ďakujem pekne. V Slovensko sa, vážené dámy a páni, po troch rokoch ocitlo na pokraji kolapsu. Zažili ste to na vlastnej koži, keď ste museli byť obmedzovaní na svojich právach pri absolútnom chaose pri covide, kedy vám zakazovali stretávať susedov, svoje rodiny. Zomrelo 20 tisíc ľudí navyše. Toto sú všetko výsledky vlády, ktorá nevedela vládnuť. Takisto sme zažili Brutálne nástupy kríz. Či už to bola veľká inflácia, alebo to bola uh, veľká uh, kríza s energiami. Aj tam vláda meškala napriek tomu, že sme uvarovali dopredu a žiadali sme, aby niečo urobili. Opäť absolútne nezvládnutá situácia práve pre neodbornosť a amatérsko celej vlády. A dovedla to do situácie, kedy Slovensko je naozaj tesne pred kolapsom, pretože má najhoršie financie v rámci Európy. Je jedna z najzáležitejších krajín v tejto chvíli v porovnaní aj so svojou históriou. Viacerí hovoria jednoznačne, že tak sa prepadla životná úroveň, že sme až druhá najhoršia alebo najchodobnejšia krajina v rámci Európy. A z môjho pohľadu je veľmi dôležité, aby sme urobili otázku bojať proti zražovaniu, a boja s energiami a vyriešili otázky základnej infraštruktúry štátu. Vetu. Veľmi pekne ďakujeme páni za to, že ste si našli dnes večer čas pre našich divákov. Predpokladám, že pred voľbami ešte budeme mať príležitosť sa stretnúť v niektorých diskusiách. Budem rád, že vám príjemný večer. Ďakujem pekne. Ďakujem. Dámy a páni, doma pri televíznych obrazovkách ďakujem aj vám za to, že ste sledovali ďalší volebný duel televízie TA3. Budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Dovidenia.